je okamih, na ktorý všetci čakáte. Najlepší kúzelníci sa vracajú na scénu. Je úžasné byť na záchrane. Tento raz ich vlastné triky. Dostanete, čo vám patrí. Oko za oko. Obrátia proti ním. Kde v pekle to sme? Obávam sa, že sme v Číne. Ako je to možné? Tadá! Pripravte sa na kúzla. Veľmi rád vás zase vidím. Nad ktorými vám ostane rozum stáť. Pokúsim sa ovládať počasie. Woody Harrelson a Morgan Freeman v akčnom krimi-thrilleri Podpukári 2. V útorok o 20:30 na Dajtom.